Moderátor narodený v Trenčíne, moderátorka z Ruskova, no a hudobný hosť z Považskej Bystrice. No aspoň ocenení boli z Košíc. Reč bude o ankete Košičan roka 2018, ktorá sa konala cez víkend. Na podujati sa predstavila košická smotánka, len Erika Judíniová chýbala. Bola tam za to Andrea Tatarková, ktorej ruku určite pozná nie jeden z vás. Keď si v sobotu večer zapnete smotánku a pozeráte, koľko majú ostatní v tej Bratislave peňazí, len vy nie. No ale späť k téme. Košičan roka sa konal už tretí rok po sebe. Hovoríte si do tretice všetko dobré? To si myslí aj moderátor večera Štefan Skrúcaný pri svojej tretej manželke. Priestory košickej slávie sa zaplnili do posledného miesta. Skvelý program si pripravila skupina No Name a speváčka Sima Martausová, ktorá nielen zaspievala. S pani moderátorkou som sa nestihla zosnúmiť, tak neviem, ako sa volá. Po tretíkrát sa odovzdávali ocenenia v kategóriách Osobnosť a Subjekt a ďalšie dve špeciálne kategórie Žena roka a Sieň slávy. 1,5-kilovú sošku Košičana roka si v kategórii Osobnosť odniesol Milan Kolcun. Asi preto neprišiel na bicykli. Milan je šikovný moderátor, spisovateľ a sprievodca, ktorý má o Košiciach stále čo povedať, no do politiky sa nechystá. A zdá je preto, že nie je náhodný generátor slov. V kategórii Subjekt zvíťazila košická firma Antik, ktorá poskytuje telekomunikačné služby a internet do vašich domácností. Povedzme si na rovinu, Antik sa dostal pred 11 rokmi do povedomia najmä vďaka telefonátu od nespokojného zákazníka. Počúvaj, nejde mi internet, za čo ja platím? V ankete ale našťastie hlasovali len tí spokojní, ktorých je viac. Víkend prijal nositeľkám mená Zuzana. Majú ale tie Zuzky šťastie v poslednej dobe, či už ako prezidentky, alebo ako ženy roka. Treťou v histórii ankety Košičan roka sa stala Zuzana Gdovinová. Do Siene slávy vstúpil sochár Jan Matej in memoriam. Kto vie, keby bol medzi nami, tak tá soška Košičana roka možno vyzerá inak. Po vyhlásení výsledkov sa jedlo, pilo a zabávalo. No a neskore vstávanie v nedeľu pripísali mnohí čomu? No predsa posunú času. Z Košičana roka teda toľko. Vidíme sa opäť budúci týždeň. Majte sa krásne.